Nebeský Oče, ďakujem Ti, že si Bohom nádeje. Tvoje slovo v Rímanovi 15.13 hovorí: nech vás Boh nádej naplní všetkou radosťou, pokojom, keď mu dôverujete, aby ste mocou Ducha Svätého oplývali nádejou. Pane, ja ťa prosím, aby si naplnil moje srdce radosťou, pokojom a neochvejnou láskou. Posilni moju vieru, aby som Ti mohla úplne dôverovať aj v ťažkých časoch. Nech ma Tvoj Duch Svätý posilni, aby som kráčala v dôvere a vedela, že Tvoje plány so mnou sú dobré. Naplň ma prekypujúcou nádejou, ktorá pozbudí mňa i ľudí okolo mňa. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že Boh nádej ma naplňa radosťou a pokojom. Ja mu úplne dôverujem a moje srdce preplňuje nádej, viera a očakávanie. Duch Svätý ma uschopňuje kráčať s dôverou a odvahou. Ja odmietam strach, pochybnosti alebo skľúčenosť. Ja vyhlasujem, že môj život je svedectvom Božej vernosti, všade kam prídem, žiari jeho svetlo. V Ježišovom mene amen.